Toto je trik, o ktorom vám profesionálni elektrikári zvyčajne nehovoria. Vážne, prečo musíme čakať až do roku 2026, aby sme si uvedomili, aké je to užitočné. Vďaka tomuto malému konektoru sa však konečne môžete zbaviť otravnej izolačnej pásky. Keď potrebujete pripojiť akékoľvek elektrické zariadenie, stačí použiť tieto kompaktné a rýchle konektory na vodiče. Nie je potrebné odizolovať vodiče ani ich obmotávať páskou, kdekoľvek potrebujete pripojenie. Jednoducho vložte vodič. Predtým ste trávili čas obavami, či je vodič bezpečne upevnený, ale tento problém je teraz preč. Stačí ho stlačiť rukou alebo jemne stlačiť kliešťami a tieto malé spony sa o všetko postarajú. Vodič je zaistený tlakovým uzamykacím mechanizmom. Vložte ho a počujete jasné cvaknutie, ktoré signalizuje, že je okamžite zaistený. Každé balenie obsahuje 20 kusov spojky. Obe strany fungujú rovnako a držia vodiče veľmi pevne. Sú ľahko použiteľné a dajú sa opakovane pripájať a odpájať. Jednoduché, praktické, čisté a pohodlné. Stačí pripojiť. A je to hotové. Zásoby sú už obmedzené, takže ak ich chcete, kúpte si ich hneď teraz. Je to tak jednoduché. Pripojte jednu stranu, potom druhú, cvaknutie a všetko je hotové. Dostanete celé balenie 20 kusov týchto rýchlospojov. Kliknite na odkaz nižšie a pozrite si ich.